Povedz mi, že aké je to pre mladú babu, tínedžerku, ktorá vlastne takéto veci, boskávačky, dotyky, všetko zažíva pred kamerou s cudzím chalanom? Tak pre mňa to bolo extrémne ťažké, pretože pre mňa to reálne bolo prvýkrát pred tou kamerou. Takže, lebo ja nič takéto nezažívala som v svojom osobnom živote a bolo to fakt, že ťažké, ešte k tomu som ho nepoznala a také celé to bolo divné, proste som si na to nevedela zvyknúť, ale keď už som bola teda na placi a niečo sa mi povedalo, tak som to spravila a vlastne takéto doznievanie prišlo neskôr, že pre Boha, čo som to spravila, čo to bolo. Takže tak, no. A aké to bolo? Neviem, také zaujímavé, vtipné, akože fajn. neviem na to nič povedať, pretože neviem, ako to reálne má byť. Ja akože reálne proste ja som spravila svoju prácu ako keby. Tak nejak. Určite budú babi, tínedžerky, ktoré budú zo Simona hotové a budú ti závidieť. A dievčatá, nie. Simon je zlatý chalan, ale ja by som sa s ním do vzťahu asi nedala. Akože reálne. Ako Oliver je skvelý, ale my sme kamoši, takže pre mňa to nikdy nebolo takéto. Takže to iskrenie, ktoré vidíme, je čisto hrané. Áno. Áno. Tak to hráte dobre. Ďakujeme. Poviem aj jemu.